videa. Dneska bude kombojské video o túto hru. Tak mám 11 rating. Co to nekúpil? Ale ja si neviem ani kúpam, mám iba 3 peniaze. A niečo vám chcem povedať. Z tejto hry budú vychádzať na novom kanále Komboj, ktorý je môj starý kanál, ktorý ste ešte neodobierali. Tak tam bude nové video o kombojskej. Akože toto video budú tam na tom mojom hlavnom kanálu, bude toto video. Takže ja idem s tým asi typkom. Aha, on mi nejde. Prejdeme nejakým typkom. A môžeme ísť na to. Ja som ako pripravený na to. Čiže ja som ešte Aston, to som nie žiadny šerif ani nič. On je už Hanover. No a môžete mi poradiť v komentároch nejaké rady, jak sa ako získavajú tí questy, jak sa plnia. Ja som splnil nejaký quest, neviem ani jak sa plnia. Neviem ani jak sa plnia tí questy, takže vy musíte poradiť. Ok, v komentároch chcem nejaké rady na tí questy. To je všetko. A nebudeme okecávať, ja si idem tuto zavrieť a chcem trochu ľuďom mať iba trochu, kto chce ísť ku mne. Poďte ku mne, nechoďte tam. Ježiš, ako máš 14. Kto ku mne nejde furt. A ja chcem niekým hrať ako. Ja, dobre, ideme na to. Skúsme ešte raz. Do ku mne nejde asi. No ľudia, ideme na to za chvíľočku, lebo títo ľudia ma nechcú nejak zvať. Vidíte môj skin. Môžete si ma pridať, som 700 friendov. Takže ja vám dám potom meno na všetko. Ja tam tuto pojeme. Druhú ľuďo, prosím. Ešte niekto, haló. A to niekedy si so mnou zahrať, tak to nedostane hneď automaticky odo mňa frenda. A môžete objaviť video a môžete sa niekedy objaviť. Takže kto si so mnou chce zahrať, tak môže, ja mu dám frenda. Všetkým posielam friendy, všetkým mojim handom. Fanúšikom posielam friendy. Keď to pošlo nejaký fanúšikovia, tak mi pošlú hneď frenda naspäť, lebo mi to niekedy bobne a keď mi to bobne, tak ja tých friendov neposielam. Takže keď mi to bobne, tak neposielam friendov, ale inak posielam s friendov. Ľudia, pozrite, to som si kúpil z Robuxy. Je to fakt dobrý bag, by ste si ho mali kúpiť. Už to zoberiem ešte na obaje. A toto video už má 3 minúty, ok, to je veľa. To je strašne dobré. A na tomto kanále budete, na tomto hlavnom kanále Komboj a bude ďalší kanál Komboj, lebo budú ďalšie videá z tejto hry. Táto hra ma furt baví, ja som ho Markusu prvý objavil a dajte Markusovi odber nejaké lajky. A možno, že niečo urobíme s Markusom z tejto hry, keď tu bude 3 lajky. Keď dáte 10 lajkov, tak možno, že s Markusom niečo urobíme na tomto videu. Môžeme vyraziť, či ešte hento? Či čo ešte robí? To týpka čo ešte robí? Ešte je zobrať palivo, tam ti novi poradí, to ja som videl, že oni to používajú, hej, ja to dávam, ja to dávam. Sačka. Ty jedna radozajka. Ona nevie vôbec ani, jak sa to. No to dáva sem.
Tady to tam spálíme to. Musíme to spáliť, bye bye. Dobre, môžeme ísť. Máme koľko paliva? Máme málo paliva. Takže potrebujem niekde zastaviť asi. Je to. A ľudia ešte na môjho hlavnom kanále, lebo to vychádza možno, že videa aj z FIFA. FIFA ma tiež baví, ale budete tiež mať videa. Možno, že každý deň, neviem, kedy to budem vydávať. Môžeme ešte strihať a také robiť veci. Takže to video musím zrenderovať. A to je všetko. Ešte tu musíme doísť. Keď nezomrem, dokiaľ nezomreme, tak video nekončí. Keď zomreme, tak video končí, ok? Dneska je Pazický, dneska má stream Hopchip Challenge na TikToku. Je to TikToker, ktorý je slovenský a môžete si ho pozrieť, ja ho rád pozerávam. Hopchip má 20-30 začínajú už ten Hopchip Challenge a už je pripravený na to. Takže kto pozerá rád Pazického, nech si ho tiež kúkne dneska aj s tým Hopchip Challengeom a toho nejak hento, že ho nepozeráva, tak si ho aj tak pozrite, lebo on je taký srandový. Dobre, môžeme aj vyraziť. Tá typka neviem, či to hrala, alebo ona je vôbec blbá, pozrite na to. Ja keď som to hral, tak ja už som na 40 miliard tých koňov. To je zlatý obraz, to potrebujem. Ja som našiel vzácnu vec a toto ešte zoberiem. To je nenechám. Zombíka máme, toho môžeme spáliť. Akurát ho môžeme spáliť. Zombík. Vyťahni sa, budeš tam. Dobre, ideme na to. Počkaj. Asi tam nejdeme tam. Môžeme tam ísť, keď chcete, ale ja neviem. Budeme riskovať asi, budeme riskovať. Môže neriskuj to. Radšej ideme, poď. Poďme na to. Zoberieme zbraň a ideme na nich. Už vystúpil, poď. Strieľaj ho. Dobre, daj mu. Dobre, môžeme ísť ďalej. Poď. Musíme strieľať. Keď nebudeme mať naboje, tak vyrážame ho. Chcem nejaké zlato. Dobre, ďalej. Tam je zombík. Tu zombíka asi potrebujeme, ja neviem. Má kód pri seba? Nie, to není ten zombík s kódom. Ja potrebujem zombíka s kódom. Zabij ho. Dobre, ideme ďalej. Noci to tu bude ťažké, ale zvládneme to. Nie. Dobre, zvládneme ho. Kde sú ďalší? Počkaj, tu zabijem toho zombíka. Dostrieľaj ho, ja ho dostrieľam. Dobre, dostrieľam ho. Čo ďalší, kde je? Je mŕtvy asi,
Koľko to je tých? Je tu. Kde? Kde je ten zombík? On je niekde za nami. Počkáme na ráno. To je zombík. Nie.